Tiesňová linka 112. Dobrý deň, ako vám môžem pomôcť? Dobrý deň, stala sa dopravná nehoda. Osobné auto vrazilo do kamiónu. Kde sa nachádzate? Išiel som zo Žiliny smerom na Považskú Bystricu za kamiónom po diaľnici. Náhle prišlo auto smerom od letiska, narazilo priamo do boku kamióna. Ten kamión je cisterna? Nie je to cisterna. Auto ostalo zakliesnené pod kamiónom? Áno, je vrazené pod náves. A čo osoby vyšli von z auta? Nie sú vo vnútri. Viete mi povedať, koľko osôb je tam? Myslím si, že v aute sú asi 2 ľudia. Je na nich viditeľné nejaké zranenie? Hýbu sa? Nehýbu sa, odtiaľ to nevidím, či sú zranení. Bojím sa ísť bližšie, lebo z auta sa dymí. Sú tie osoby zakliesnené? Áno, myslím, že sú obaja zakliesnení. A viete mi povedať, koľko osôb bolo v kabíne kamióna? Vyšli nejaké osoby von? Videl som iba jedného vystúpiť, vyzerá normálne, teda chodí, iný pohyb v kabíne nevidím. Vidíte z aut vytekať nejaké prevádzkové kvapaliny? Nie, nevidím. Sanitka je už vyslaná. Scania, posádka 1+4 bude mať výjazd. Adresa je diaľnica D1, smer Považská Bystrica. Privádzač od letiska Žilina. Dopravná nehoda osobného a nákladného vozidla. V osobnom vozidle sú 2 zranené, zakliesnené osoby, pravdepodobne v bezvedomí. Vyrozumená je záchranná zdravotná služba aj polícia. Záchranné zložky sú vyslané, neskladajte telefón, teraz budete hovoriť so zdravotníkom. Áno, rozumiem. Hovorte, prosím. Operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. Základné informácie som počul. Je pri vás vodič kamionu? Áno. Vidíte na ňom nejaké zranenie, napríklad krváca odniekiaľ? Nie, je len vystrašený. Odvedte ho prosím do bezpečia niekde mimo vozovku. Oblečte si reflexné vesty, označte miesto nehody výstražným trojuholníkom a dbajte hlavne na vlastnú bezpečnosť. Rozumiem. Keby sa niečo zmenilo alebo by ste čokoľvek potrebovali, volajte prosím späť. Ďakujem vám za pomoc a spoluprácu. Do počutia. Ja ďakujem, do počutia. Dobrý deň, tu operačné stredisko, máme pre vás výjazd. Ide o dopravnú nehodu osobného motorového vozidla s nákladným vozidlom. Je to diaľnica D1, smer Považská Bystrica, na úrovni diaľničného privádzača z letiska Žilina. Hasiči a 1 ambulancia s lekárom sú už na mieste. Z nahlásenia a z videa je zrejme, že je potrebná aj vaša pomoc, ďalšia ambulancia.